Akože ako chcete byť ticho v situácii, keď naozaj nám demontuje Robert Fico štát, na ktorý sme boli všetci hrdí a v priamom prenose z nás robí čiernu dieru Európy, keď náš premiér pochoduje po Pekingu za Kim Jong-unom, akože máme byť ticho, lebo aby sme nevulgarizovali politiku, alebo aby sme teda náhodou tu nevykopávali nejaké zákopy. Treba vykopať obrovský zákop voči Robertovi Ficovi, ale ja som zase zástancom toho, že nie voči jeho voličom. A to sa mi nepáči na ostatných opozičných politických stranách, kde badám aj od niektorých komentátorov v médiách, ako keby pohrdali tými voličmi súčasných koaličných strán. To si myslím, že to je cesta do pekla, lebo potom to je ten vykopaný zákop a potom nikdy nepostavíme ten most, aby tí voliči vlastne, ktorí podporovali Roberta Fica, mohli prejsť na druhú stranu. Nám sa to v roku 2020 podarilo a v podstate Fica porazili v roku 2020 jeho vlastní voliči, ktorí si uvedomili, že ich podviedol. A toto isté musíme dosiahnuť teraz. To bude ten jazyček na váhach, ktorý rozhodne, že kam sa to naklopí.